som sa vybral na váh po dlhej dobe. Konečne tento rok prvý raz na rybách. Tretia ryba. Prvú som mal nejakú takú osmičku. Potom som mal takú peťku a teraz krásnych 14,7 kg. Dvakrát VS2 Winter Special. Ideme sa na ňo pozrieť. Teším sa. Krásny pupka. Nádhera. Ryby z váhu, to je bomba. Trávime tu každú jar, keď sa dá. A je ono. Ďakujem. Krásne farby. Tam! Ďalšia krásna ryba z váhu. Opäť VS2. Dvakrát 20 mm. Nádhera. Krásny boj dole prúdom. Nepoškodnená papula. Váh, rieka váh. Čaute, opäť krásne ráno na rieke Váh. Došiel pozrieť takýto dlhý mliečňak bojovný. Krásna zdravá ryba opäť. Nádhera. Nádhera. Kormidlo z váhu.
Na rieke Váh tečie silný tok, preto používam olova aj 340 gramové, aby mi tam udržalo tú montáž. Musí to tam jednoducho ostať. Teraz idú po dažďoch zase aj nejaké nečistoty, takže aby to bolo na tom mieste, kde to aj nahodím. Takže 340 je ideál a niekedy je to ozaj aj málo. Čaute, opäť aj tento rok sa nachádzame na mojej obľúbenej vode, rieka Váh. Trávime tu každú jar, najlepšie je tu ten máj, jún. Tento rok mám toho času troška menej. Zlé bolo počasie, takýto maj sme už nemali dlho, ale konečne voda dosiahla 14 stupňov, tak sme sa vybrali na 4-dňovú výpravu. Máme už nachytané krásne ryby. Peťov tatko ten vyťahol včera dokonca 18,80, ja mám najväčšiu rybu 14,80. Dve ryby cez 13 kg a nejaké 7-8 kg ryby a nejakú úplne menšiu rybu, takú 4-kilovú. Takže je to úplne super na prvú rybačku, proste paráda, tešíme sa. Teraz vám ukážem, ako volím ja montáž, z čoho a ako to funguje a prečo. Takže montáž robím z fluokarbónu, vždy 45, aby to bolo úplne tuhé. Koniec robím z jemnej šnúrky, ktorá má asi 10 cm, dávam tam bročik. Štvorku háčik, je to nový hák od Foxu. Banán s krúžkom a vždy dávam dve guličky. Lebo tá ryba, keď to nasaje, ťažko sa jej to už potom vyplúva a háčik lepšie pracuje zase potom s tým krúžkom. Takže takúto montáž používam ja s dvoma boilisami. Teraz mi najlepšie fungovala VS2, 2x20 mm, ale ako vidíte, ako táhle je to tam 2-3 hodinky bez záberu. Tá VS2 krásne pracuje a krásne to tie malé ryby odzobávajú. Takže vtedy viem, že tie rybám chutí a chutí to potom aj kaprom. Takže nejak takto to je. Uvidíme, ako to pôjde ďalej. Dnes je ešte sobota, budeme do zajtra, do nedeli a dúfam, že sa ešte nejaké krajšie ryby podaria. Tak dáme vedieť. Zatiaľ čaute. Toto je tak. Na túto krátku vychádzku na rieku Váh som si zobral so sebou tento nový nahadzovací sonar od firmy Garmin. Skvele mi pomohol, nahadzoval som si hneď, popozeral som si miesta, hrany, aké sú tam, eventuálne kade by tie ryby mohli chodiť a obchádzať to korito z tejto alebo z vnútornej strany, záleží aká ide vysoká voda a podľa toho som sa vedel zariadiť. Takže šikovná pomôcka, není ani tak drahý, takže úplne super. Dá sa s tým nahodiť tých cca 80 metrov, ale pri tom testovaní sme skúšali potom cúvať popreju ďalej a fungoval dokonca až na 100 metrov, ale to s tým nedokážem nahodiť a fakt perfektná vec. Ešte vám ukážem moju vychytávku, jak som si to troška vymyslel, keď aj náhodou by som to otrhol. Tu nás som klasicky upevnil šnúrku na nejakých 80 kg, tie mám meter a potom už mám klasickú 41-ku, trošku tenšiu, aby som s tým vedel dobre nahodiť a potom už mám navijakú silon. Ale keby som ho náhodou otrhol, tak tu mám vlastne ten meter na to, aby som to vedel potom s druhou udicou po prípade chytiť, keď sa mi od to otrhne. Takže mám meter hrubej šnúry, na ktorej mám upevnený spomp plaváčik a v tom mám už len obratlík s krúžkom. Na to mám vlastne uviazanú už potom tú šnúru. Tak dúfajme, že sa neotrhne, ale keby náhodou, aby som si ho vedel potom aspoň na tomto metri zachytiť a pritiahnuť k brehu naspäť. Krásne nám ukazuje dno, teraz som to nahodil k tým rákosom. Tu nám ukazuje hĺbku, je tam 1 meter hĺbky pri tých rákosoch, 1,09 m blato. Sonar obsahuje takisto GPS, podľa ktorého si potom vieme urobiť mapu dna. Takže úplne super to vykresľuje a veľmi mi to pomohlo. Uvidíme pri ďalších rybačkách, ale je to skvelá vec. Čaute, tak sme teraz na rybách štvrtý deň, štvrtok sme prišli.
je nedeľa, vlastne dnes končíme. A včera už tá ryba prestala ísť, pršalo vlastne 2 dni. Ryba prestala úplne prijímať potravu, voda sa ochladila, išla hore asi o meter. Ja myslím, že to sú následky toho, že tá ryba prestala prijímať tú potravu. Skúšali sme menšie guličky, obalovali sme to do cestáne, nič nepomáhalo, takže uvidíme. A dnes ráno, keď už sa troška zlepšilo to počasie, samozrejme, že tá voda sa hneď nezohreje, tak sme mali troch kapríkov, dvaja boli takí 5-6 kg a jeden bol úplne maličký a opäť im najviac šmakovala len tá VS2. Takže dnes balíme, ryby uvidíte vo videu. Na prvú vychádzku tento rok na rieku Váh, to bola úplná pecka, krásne ryby sa pochytali. Peťov otec mal dokonca rybu 18,80 a proste super. Zatiaľ, čaute.